Siedmy deň. Najčistejšia matka, prichádzam dnes k tebe s prosbou, aby si rozviazala tento uzol v mojom živote a oslobodila ma z diablových osídiel. Boh ti dal veľkú moc nad všetkými démonmi. Dnes sa ich všetkých zriekam. Zriekam sa každého spojenia s nimi a vyhlasujem Ježiša za svojho jediného pána a spasiteľa. Mária, rozväzovačka uzlov, rozmliaždi hlavu zlému a znič nástrahy, ktoré mi týmto uzlom nastavil. Ďakujem ti, najdrahšia matka. Najvzácnejšia krv Kristova, osloboď ma. Mária, rozväzovačka uzlov, oroduj za mňa. Modlitba k Panne Márii, rozväzovačke uzlov. Panna Mária, matka čistej lásky. Matka, ktorá nikdy neodmietneš prísť na pomoc dieťaťu v núdzi. Matka, ktorej ruky nikdy neprestanú slúžiť svojim milovaným deťom, lebo ich pohýna Božia láska a nesmierne milosrdenstvo, ktorým je naplnené tvoje srdce. Prosím ťa, obráť ku mne svoje súcitné oči a pozri na spleť uzlov v mojom živote. Vieš veľmi dobre, aký som zúfalý. Poznáš moju bolesť a vieš, aký som zviazaný týmito uzlami. Mária, matka, ktorej Boh zveril rozväzovanie uzlov v živote svojich detí, odovzdávam do tvojich rúk stuhu môjho života. Nikto, ani sám diabol ju nemôže vytrhnúť z tvojej veľkej starostlivosti. V tvojich rukách niet uzla, ktorý by nemohol byť rozuzlený. Mocná matka, svojou milosťou a mocou príhovoru u svojho syna Ježiša vezmi dnes do svojich rúk tento uzol. Prosím ťa, rozviaž ho na slávu Božiu raz a navždy. Ty si moja nádej. Moja Pani, si jediná útecha, ktorú mi Boh dáva, posilnenie mojej slabej viery a s Kristom oslobodenie od mojich pút. Vypočuj moju modlitbu. Staraj sa o mňa, veď ma. Ochraňuj ma, ty bezpečné útočisko. Mária, rozväzovačka uzlov, oroduj za mňa. Túto reláciu a veľa iného hodnotného programu si môžete vypočuť aj na podcastoch TV Lux.